Takže čaute ľudia, vítajte v mojom nanofishing tutoriál. Dneska si ideme ukázať, jak sa chytajú ryby na nanofishing, čo potrebujete na nanofishing a čo to vlastne je. Takže nanofishing je hlavne, že chytáte vlastne prívlač, ale ultra jemnú. To znamená, že máte olova pod 1 gramom a strašne malinké nástroje, okolo takých 1 cm kľudne až nejakých 3-4. Môžu byť aj veľké kľudne, to je na vás. Takže čo potrebujete na nanofishing? Na nanofishing potrebujete nejakú jemnú udičku. Ja tu mám Favorit Bluebird, je to od 0,2 až do 1,5 gramov. Potrebujete nejaký navíjačik, nejaký malý, optimálne. Ja mám Ninja 5000, môžete mať 1000 aj 500, kto chce. A potrebujete hlavne veľmi jemulinkú šnúru. Ja tam mám Sufixku 0,03 mm, má to nosnosť okolo 2 kg. A keď máte môžete mať aj silón, ale keď máte šnúru, tak hlavne si nezabudnite kúpiť fluokarbon. Ja používam 0,12 fluokarbon. Takže, a čo je taká cieľená ryba na nanofishing? No ja by som povedal, že najcieľenejšia ryba na nanofishing pre mňa je hlavne jalec a osrež. Ale jasne, tam chytíte aj všetko, tam chytíte bolenia, môžete aj zubáčika, to malokedy, ale aj to sa podarí pstrúha, chytíte kapra, ploticu, belicu, všetko. Takže ten nanofishing je fakt, že na všetky ryby skoro, čo tu máme. A to sa mi na tom tak páči. A nemusíte chytať len gumy, môžete chytať napríklad aj malé plandavky, rotačky, všetko, čo sa nájde. Tak, ideme chytať. Potom potrebujete nejakú úplne že maličkú alebo ľahkú nástrahu. Tuto mám napríklad z AliExpressu. Neviem presne, ak sa to volá, ale vidíte. Som si sám nalepil tungsteník, úplne malá nástraha a o tom to je ten nanofishing. Takže ideme si vyskúšať dať pár náhodov s takouto tandičkou. Je to fakt malá nástraha. A ideme skúsiť niečo prekavátiť. Takže pri nanofishingu je veľakrát dôležité mať ten správny setup, aby ste napríklad dosť ďaleko dohodili, lebo veľakrát sa stane, že si máte všetko kúpené, ale proste nedohodíte. Takže fakt treba mať dobrú šnúru, dobrý navijak, dobrú udičku a dobré nástroj. Ako vidíte, ja som nahodil teraz takých 5 metrov. Takto si tam udicu do tejto pozície a nechávam to dopadnúť. Keď to dopadne na dne, to buď rozoznám na špičke, že tak pôjde doprava trošku, alebo na šnúre, že taký oblúčik sa spraví. A potom keď je na dne, tak takto trošku, ako keby jigovanie. Trošku potiahnem a nechám zase dopadať. Ja vlastne nechám tú nástroj pracovať za mňa, nemusím ju furt ťahať nič. A záber rozoznáte nad tým, že buď to tak len robí bum, keby to bol zubáčik, alebo niekedy tá ryba tam do toho krachne a už ju hneď máte. Treba mať vždy povolenú dostievku, aby to tá šnúra dala. Keby som ju mal zatiahnutú a nejaká 30-35 cm ryba mi to začne ťahať a mám ju zatiahnutú, tak mi to asi aj utrhne. A vidíte, máme záber, hneď po dopade. A takto to treba zdolávať. Mám úplne že povolený navijak a pomaličky svoje. Keďže tá ryba zabrala hneď po dopade, tak si myslím, že to bude jalec alebo boleň. Je to kapor za hubu, vidíte? Pri nanofishingu sa dá všetko chytiť. Pozrite, aké výpady dáva. Treba byť úplne v pohode, pomaličky. A máme ho. Pekný kaprík. Pozrite, pekný kapríček za hubu na nanofishing. Hovorím, nanofishing jedinečný v tom, že chytíte hociakú rybu, lebo všetky ryby skoro žerú nejakých robákov alebo červíkov a tak ďalej a tak ďalej. Takže nikdy neviete, čo chytíte. Pozrite, pekný kapríček, ide späť. Čauko.
padnite, hajzli. Videli ste pekný záberík a pozrite, malinký ostrežík. Nebudem ho chytať, nemám navlhčené ruky, ale pozrite sa. Peknočký ostrežík a môžeš ísť. Pekný záberík bol. Tak skúsim vám to trošku približiť na tú špičku, aby ste videli tie jemné záberíky a jak ja potom seknem. Vlastne pri týchto udícach som zabudol povedať, že keď máte veľkú rybu, že máte fakt obrovský záber, tak by ste mohli aj silnejšie seknúť, lebo tá udička je strašne jemná a niekedy nepreseknete hubu veľkej ryby. Máme rybu, ale ani som ju necítil, že to je ryba. Jasne, pozrite. Škoda, že som nemohol natočiť záberík, ale teraz pozrite, pekný ostriež a ide hneď naspäť. Pozrite sa, na akú malú nástrahu chytáme. A dalo sa na to chytiť pekné ryby. Som to chytil minule na takú podobnú malú nástrahu. 25 ostrieža a jasne, že aj bolenie a jalce veľký sa na to dajú všetko. A veľký ostriež vám to rapne, keď tu je. Tak išli sme trošku ďalej. Bolo tam moc veľa vecí naplavených aj tu, ale menej. Takže ideme skúsiť. Videli ste nádherný záber a je to ostriež. Pekný, nádherný ostriežik. Taký to je. Pozrite, hneď do vody. Čauko. Videli ste záberík. A zase pekný ostriežik. Pozrite. Tak, videli ste nádherný záber. Takýto. Máme. Je to potica. Pozrite. Vidíte, na to sa dá všetko chytiť. Nádherný záber. Videli ste kopanec. A čo to je? Kaprík. Opa. Opa. A vidíte, kapra za hubu. Pekný. Ide späť. Máme pekný záberík pri brehu. Ostriežik. Pekný. Vidíte. Pekný, môže ísť späť.
Niečo mi došponúvalo si šnúru, ale nič. Nádherný záber. Pomalečky zdolávať. Kope to pekne. Nádherný súboj. Je to nádherný ostrež, sa mi zdá. Nádherný ostrež. Vidíte na nano, chytíte aj nádherné ostreža. Ty kokos, ten je baculatý, pozrite sa na ňo. Taká 35-ka, úplne v pohode. Nechám ho v podberáku, odmerám ho. Takže nádherný ostrež. Typujem takých 32 cm, ale určite mal na 30. 32 až 35 by mohol mať. Takže ideme ďalej, lebo viete, keď loví jeden ostrež, možno ich tam bude viac. A ten bol fakt pekný, ako. Sedel to môj najväčší. Vidíte, nanofishing vie odmeniť. Bol tam ťukanec. Niečo máme, ale nie som si istý, že to je podseknuté. A pozrite sa na tú udičku. A je to ostrež. Ale padol. Nebol dobre zaseknutý, ale možno ste ho videli. Však bolo na ňom aj veľa palíčiek a bordelu, tak sa mu nedivím. Skratenie chapadiel robí proste to, že tí malí ostreži nebudú poťahovať len za chapadla, ale napríklad poťahnú aj rovno za celé telíčko. To je niečo malé, ale bolo tam viac kopančekov. Pozrite. Tento aký pekný sfarbený. Toto je ostrež. Pozrite. Nádhera. Pekný. Keď je pri tom nano, musíte mať všetko perfektne, aby ste vôbec niekam dohodili. Si takúto nástrahu, ktorá má, podľa mňa táto nástraha má reálne aj nástraha aj, lebo teraz sa mám wolfram, že trojku, že 0,3 gramov. Že s tou nástrahou to môže mať podľa mňa 0,5. Ale také niečo ešte nahodiť, a ešte keby aj trošku zafúkalo proti vám, tak musíte to mať dobre spravené ako. A keď už to máte pekne spravené, tak už len užívať si rybky. Pozrite, je tam niečo, ale nemôžem to seknúť. No, konečne. Špekulant malý. Mal som sa toho seknúť, lebo tu boli také jemulinké záberičky. Špekulant. Ty kokos. Niekto pri brehom kempia, tí ostreži. Sledujte. Ideme my ich vykempiť. Pozrite, aký jigging dáme. Skúsime jedného takto vyjigovať. Škoda, že mám dlhšiu udicu. Tak mi to vytrhne veľký bolen z ruky. Máme. Videli ste? To sa nedalo zaseknúť, ale vidíte, sú hneď tu. Je tam. A neviem, že či to je... Možno to nie je zase preskáč. Ty si ma nasral, kámoško. Je to kaprísko za hubu. Pozrite. Jasne, že mi to urval. A to bola taká už 45-ka. Ale vôbec sa nehnevám, lebo bol to moc veľký kapor. A cukor. To je určite podseknuté, ale
Toto je metrový kapor poceknutý. A to nie je poceknuté, je to pekný jalec. Nie kapor to je. Dneska je nejaký kapralský deň. Tento je zase malý, vidíte? Týchto malých úplná pohodička. To je vyplul. Dobráško. No, tata nevolaj radšej. Povedz mu, že ti to nechutilo, lebo... Vyzerá to byť poceknuté. A pozrite sa na tú akciu, dici. Není. To je osreš? Ne, to je karas za hubu. A takéto rybičky tam plašila tá ryba.